Ahojte, už ani isto ste nevedeli, čo je najdôležitejšie pravidlo ninji, takže ja predávam slovo pánu Trieskovi, nech vám to povie. Secrecy is the most important rule of the ninja. Ďakujem, pán Trieska. Priatelia, je to tak. Dneska si zahráme challenge, v ktorej budeme môcť len crouchovať, pohybovať sa potichu a v tieni. Asi si padneme sem na tieto domčeky, kde dúfajme, že budeme totálne neviditeľní a kde nikto nebude. Inak, ja som vám povedal, že sa pohybovať len v tieni, ale je to jeden problémik. Ja hrám na performance a tu žiadne tiene nie sú a máme tu nejakých termožrutov dvoch. Nech ich vybavíme. Musíme sa proste potichovať potichúčku pred nimi. Pekne proste kempiť a keď už budeme pripravení na ten fight, tak proste ich tu vybombiť. Najlepšie je, keď ich zabijeme normálne z crouchu, proste sneaky picky, hezky ako ninja ve stínu. Kurva! To mi ako si nevyšlo, ale to vôbec nevadí, dáme druhú. Tak teraz si proste padneme, trošku viacej secret lokačku, dáme to proste sem. Kúkam, že nikto s nami nepadal, to je dosť zaujímavé. Som čakal, že tu bude nejaký zmrdíček, ale tým lepšie pre nás. Padnul mi raketomet, ale neviem, či to zrovna sa hodí pre našu challenge. Ale tak vyskúšame, no. Ste takto ako ninja. Od stromu, ku stromu, pekne schovatý, nikto si ma aj nevšimne. Presne takto to má vyzerať. A nezrandujem. Kde takto, schováme sa, kúkneme, či tu niekto nie je. Prebehneme k ďalšiemu hejbejlu, schováme sa, kúkneme, či tu niekto nie je. Nikto. To znamená, že nikto tu není, žiadny človek, takže môžeme sa presunúť do ďalšieho úkrytu, kde tiež skontrolujeme. Pekne tuto sme schovatí, nikto nebude nič tušiť. Hezky pekne, takhle, pomáli. To tiež sa zase prikrčíme a nikde nikoho, ty vole. Som čakal, že aspoň nejakých dvoch botov na začiatku zabijem, ale nič. Suchota, trošku slepšia sezóna, no. Takto neviditeľný, schovatý za plot. Teraz bežíme, ale stále nikoho nevidím. To je dosť divné. A tam sa nejaký človečik zašuchtil k tejto lame, schovať sa za ňu, pekne, sneaky piky otvoriť, alebo nie. Jeden zápek. Nevyšlo. Ale to vôbec nevadí, dáme to znovu. Som minulú hru potrojil strašne, mal som použiť aj to Rapid SNGčko. Keď som ho použil, tak by to bolo chill a nie tým spôsobom, ako som ho použil, ale nejakým normálnejším. A teraz si tu padneme našu tretiu secret lokačku, kde nikto nie je, nikto nebude. A ten, koho uvidíme, tak rýchlo pôjde preč. A veľmi rýchlo. Ale dneska nehráme challenge, only AR. ARka si môžeme zahrať na budúce. To nie teraz. Á, toto je mňamina, to je super. Týmto sa dá už niečo podniknúť. Hlavne pekne v tichosti, aby sa pán Trieska na nás nehneval. Pekne, pomaly, v kľude. Hlavne treba dávať najavo, že sme tu. Opa, to treba dávať strašný pozor na ten kanister pod nami, ale my sme to zvládli. Á, už máme všetko. Už nám nič netreba. Možno ešte jeden shieldík by sa hodil, ale to už je vedľajšie. Docela sa bojím toho chlapáka tuto hore, ale mám taký pocit, že by sme to mali zvládnuť. Veď ja ho nejako vyškolím. Aha, hezky nenápadne. O, ja to vedel. Ty máš proste pumpičku.
Ja som nemohol strieľať do prčíc. Moja štvrtára, teda myslím, zatiaľ to nevyzerá nejako nádejne, že by táto challenge bola aspoň úspešná. Tentokrát si skočíme na najmenej viditeľné miesto na tejto celej mape a ja môžem ísť tak do prdele. Alebo som sa dokázal zachrániť, lebo čavo ostal proste retardom. Vôbec nie je zlé teraz. Alebo im sa strašne, že on má tu výkempy niekde. Proste hezky pomaloučku, potichoučku. Á, dobrý loot. Je to štedré. Teraz stavíme na tlmenú pištolku, s ktorou budeme totálne neviditeľní. Nikto nebude vedieť, že sme to my. Aj keď druhýkrát nám padlo Rapid Fire SMGčku, tak neviem, čo si o tom mysleť. No nič. Hezky použijeme náš želový grappler, aby sme zistili, že tu máme čávo. A to proste bol ten play, čo som potreboval. Pekne sneaky picky crunčnutý v boxe a dostal vymazáno ešte sneaky picky touto devinkou. Proste totálna paráda. Neviem, čo chcel. No ale teraz máme väčší problém. Kde taká malá želová koja získa nejaké healy? Ale máme nový grappler. A máme aj padinku. Hezká práca. Ale nemám zlý loot, no. Už mi chýba iba skill. Oh fuck. Oh my god, bro. Á, hezký. To bol sneaky picky play proste. Z crouchu, zo skríše. To bolo vončo. Teraz si poprosím jeden sneaky picky ohník, ktorý nás tu pekne uvarí, bude s nás. Turtle soup. Jo, ďakujem brácho za vsuvku. Mňa zajímalo, že či príde niekto zo šarka alebo nie. Mne to zaslo. OK, bugnutá česta. To je v prčiciach. To je prehraté, to že sme mali bugnutú čestku. Môžeme ísť pekne pešibusom na ďalších nepriateľov. Zoberieme naše želví auto, ktorým sa presunieme k ďalším ľuďom. Pekne, proste to som ja. Thanks for going easy on me. Kompromisní. OK, ale berem taktikálku. A toto nemám. Dvakrát som s ňou vystrelil do heavy shotgunov. Vôbec som sa netrafil ani raz. A tu čo? Tu sa čo dialo? A jeden kulišák. Hlavne hezky potichu. Tak. Proste toto je ono. Nevedel nás, my sme prekvapili a potom už ho nebolo. A bolo vidno, že to bol prestrojený vojak klanu Foot na miesto Ironmana. Videl som mu to v tom jeho pohľade, keď umieral. A tuto máme ďalšieho. Áno, presne toto, takto som to presne nechcel. Áno, rovnaký prípad ako aj tí ostatní. Vôbec nevedel. Tak a tuto budeme pozorovať ľudí, ktorí pôjdu do zóny. Pekne krytí. Aha, toto vyzerá na poriadneho najťáka. Toto sa mi teda fakt nepáči. A tuto tiež? Aha, to bol jeho bot. No, tam za to tento akýsi bude dobrý. Ale keď sa nám podarí ho rozdrviť, tak to bude teda niečo. Hlavne dôležité pri tejto práci je vyčkár. Pekne v kľude schovaný, aby nás nikto nevidel. Takže keby nás niekto uvidí, tak isto by nás nemal rád. Takže sme hrôzostrašná želová. Pauza na ovicíčko, aby tie svaly predsa len tak niečo nerastú. Dobre, Leo. 8 ľudí. Aké sú rozkazy? Čo mám robiť? Čas na humbu. Áno, poďme na to, poďme to rozbiť. Let's go. To ne! Moje nasteroidované teličko to nepochopilo. Ne! To sa aj nestalo teraz, chudák. Dobre mi ten Leo poradil, ty vole. Myslel som, že bude po mne, ale vďaka tomu, že mi Leo veril, že to dokážem, tak som to proste dal. A rozmýšľam, či zobrať tento sfajčený Tommy Gun, teda neviem, či ho chcem brať, a abych si aj raz treba rýchlo vymysleť plán nášho útoku. A nemám plán. To je zlé. To je veľmi, veľmi zlé. Jedna pumpa a som vybavený. Oh no, tam už si postavil. Isto to bola Irma, čo si tam postavila takúto pevnosť.
Že jo, Macko, čo hovoríš? Je to tak. Proste súhlasí so mnou. To bola isto Irma. Tam zafajti. Tam treba ísť rýchlo. Čo ti dáva? Ja som to hovoril. To bola proste Irma. Totálna Irma. Dobre, ošani. Dúfam, že sa vám dnešné plne od veci videjko páčilo. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Takže zatiaľ sa majte. Ahojte. Čauko.